Takže čaute, tu je Kaiser.sk a dneska budeme točiť prvý diel zo série Minecraftu, kde budeme vlastne hrať na takúto postavu. Je to postava, ktorá sa volá Dermax, ale vlastne som to spolumenil, takže by som to chcel využiť. Prepáčte za drobné lagy, ale no čo. Takže akurát sa blížia Vianoce, tak chcem trocha spestriť, tak dosávam takého stromček, niečo. IP budete mať v popisku videa a takto je dole spavne. Vlastne tam spavnite dole, tam a potom si takýmto veľkými schodami hore. Bolo by robiť aj lepšie, alebo ja neviem čo. Ale to sa takto dobre, nie? No, takže ako to robia darčeky a mohli by sme sa pozrieť, čo je v nich. Teda, ešte ich ale stavajú, sa mi zdá. Hej, ešte sa stavajú. No to bol dobrý veľký lag. Lag bude to, ja viem. A to je naši sroček, ktorý som vás sloboval. Páči sa vám? Dajte like do videa. A vlastne ak sa vám celý video bude páči, tak dajte like. A tie lagy by sme mohli trocha vynechať, ale no čo narobíte? Tak. Práve mi to píše na Skype, ale ja diváci neodpoviem. Musíme vlastne samozrejme pozdraviť do videa. Takže moc sa to nechce. Máme tu adminov, už aj plný admin server, ale stále sa kúpi VIP, alebo za event sa dá vyhrať aj EVIP, v ktorom je GMčko, vlastne skoro všetky príkazy ako má helper. Tak vlastne mi to oplatilo a máte to a ešte dostávate na servery zľavu. Keď pôjdete s týmto, čo si kúpite EVIP, tak vlastne dostanete zľavu na akýkoľvek server, ktorý si vyberiete a tam vlastne dostanete zľavu 40% z toho EVIP. Tak vlastne vás to bude o niekoľko eur alebo korún českých stáť menej. Takže to je tá výhoda tohoto servera, ja by som ho odporúčil. Teraz vlastne by sme mohli kúpiť tie darčeky, čo niečo je bum? Ešte. Prepáčte, mám trocha menšiu náchuť, takže a to je historicky moje prvé video, bude počítať vody a tak, ale teraz som chcel natočiť prvý let's play na takúto hru, teda Minecraft, ktorý určite každý poznáte. Teda šprti nepoznajú, to je jasné. Daboy je majiteľ tohto servera, takže by nám mohol odpojiť. No akorát sa odpojil, juhu, takže to už som jediný OP, teda dvaja OP. Ak sa nerobí potom Minecraft texture pack, tak si môžete do komentárov povedať, aké by ste chceli. Je to jedno vlastne, ale môžete texture packy sa robíme dobré. Teraz som mal aj Misu, čo mi poradil dobrý kamarát. Misu 500 teda. Teraz mám Firepool 32x32. A
Čo som to ešte ukázal? Majú dokopy jeden bar, lebo ešte to nový server. A vlastne hľadáme nám nábor na helperov, adminov, builderov a eventmasterov. Keď si zaplatíte, tak by ste mohli dostať aj spolumajiteľa alebo majiteľa. Ale budete mať nebudete mať heslo od konzóly, budete len ako ten majiteľ, budete mať len OPčko. Takže vlastne... A vlastne... Mňa otravujú, takže už... možno na budúce budem točiť s kamarádom, teda možno vám hovorím. Vlastne Mike má tiež kanál. Odber a like mu dajte. Jeho channel budete na popisku videa a už čo je 6 minút. To bude také 10 minútové video. Také informačné, lebo najprv som vám chcel ukázať tento server. Ešte to nerobí, tak to nehovorte, že na ňom je málo warpov, málo vecí a podobne. Čo by som ešte povedal? Pozrite sa, ideme do toho spawnu. Tam je taká strižka, vlastne toto nie je oni. Vlastne tu sa spawnete. Tu dole. Tak tu sa spawnete. A musíte sa otočiť potom doľava. A takto ísť vlastne hore po tých schodoch, alebo keď máte play, alebo VIP, alebo OP, alebo neviem čo, GM, tak by ste sa mohli vlastne aj playom vlastne hore. Chceme urobiť levitátor, ale to sa nám bohužiaľ nepodarilo urobiť. Mali sme tu menšie problémy, takže vlastne nemohli sme to urobiť. Na vrchu vás robia hviezdu, je to nebude hviezda. Magda. Kečupko došiel. Takže vlastne tento server má 20 slotov, bude sa dokupovať sloty. Ja s kamarádom a ďalšími kamarádmi ich platíme, je to veľmi dobrý server, odporúčal by som. Veľmi ľahko dostanete admina. Je to dobrý server. Urobíme si hráč prdel a dáme kick out. Ja takhle to nelujem, ja som Slovák. A som spomenul, volám sa Kaizen SK a budem točiť vlogy a gaming. Takže let's playe, gameplaye. To je to isté. Potom vlogy budem točiť, možno už tento deň vydá prvý, ešte ho musím zostrihať. A potom napíšte do popisu videa, aké by nabožili dám si normálny survival život a povedzte, aké by ste do popisku videa, aké by ste chceli dom. Tam do komentárov takto. Aké by ste chceli dom, akého materiálu, aký štýl. Keď tak pošlite obrázok dám, to máme aj môj Skype. A na budúce video vlastne budem točiť o sebe, kde vlastne 25 vecí, ktoré o mne neviete, a možno viete. Takže ja musím vlastne končiť. Tak čaute a uvidíme sa u ďalšieho videa.